Dnes sa nachádzame v Starej Turej, kde som si pre vás pripravil pozemky s krásnym panoramatickým výhľadom na celé mesto. Ak sa vám pozemky páčia, no neviete si predstaviť, ako by na nich mohla vyzerať stavba, pripravil som si pre vás ukážku. Pozemky v celkovej výmere 1250 m2 sú mierne svahovité, nachádzajú sa v tichej časti mesta, mimo hlavnej cesty. Aktuálne je na hranici privedená elektrina pre maximálne 2 rodinné domy, teda v budúcnosti už nebudeme v cestve stavať. Stará Tura disponuje kompletnou občianskou vybavenosťou. Sú tu školy, škôlky, obchody, zdravotné stredisko aj krytá plaváreň. Má tiež dobrú dostupnosť diaľnice D1 z nedalekého Nového Mesta nad Váhom. V okolí sa nachádza veľké množstvo turistických chodníkov, vodná nádrž Dubník a tiež lyžiarske stredisko Veľká Javorina. V prípade, že vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať e-mailom alebo telefonicky.